človek, ktorý v čase, keď ja som bojoval s Ficom, robil asistenta Smerákovi v Europarlamente a bral za to peniaze, podotýkam, aby sme nezabudli teda, že kto bojuje a kto berie peniaze od mafiánov, tak keď toto vidím, že on sa nevie správať zodpovedne... Úplne nie je celkom vhodný argument, lebo brať peniaze od pána Zálu, ako označiť ho v tomto zmysle, ako mafia na to asi nie je úplne vhodný argument. Prepáčte, to je mafiánska strana. Zála slúžil záujmom mafiánskej strany, ktorá rozoberala do šrobu Slovensko počas druhej a tretej Ficovej vlády. Sú naozaj trošku rozdielne záležitosti. Čiže asistent Beňovej, to je, alebo Blahu, to je vlastne človek, čo dobro koná, tak? Není. Ja to na to nie som, aby som naozaj v tomto vám odpovedala. Prepáčte, ja odpovedám, lebo ja som to teda povedal, ja to konštatujem, že není, keď jednoducho slúži niekto ľuďom, ktorí sú súčasťou tohto zla a nech sedí aj v Europarlamente a niekto druhý bojuje na Slovensku holými rukami s mafiou, tak ako kto koná dobro a kto podporuje zlo.